You read me out there? I'm all of them up to their necks in stolen cash. Lucinda, what's up, homegirl? So, needless to say, we have to raise some capital like last time. Locate and seize any and all funds on the premises. Keep your wits about you, though. I wouldn't be surprised if they made some improvements to their security after your last visit. Got nowhere to go. Calm your Shit, ball. we got a man down. Pissed. By the way, I will be able to assist you with my LSPD privileges. Accessing their database and communications is a perk of the job. One that will prove useful throughout this venture, I'm certain. As we say in the LSPD, just seizing illicit goods. This is for you, Mark. One of our peoples is dead. Jesus! You think they've added extra security measures since last time? I suppose we'll find out, huh? Time to liberate some felonious assets. Ain't no... The fuck? Look out! Take cover! I'm gonna kill you, motherfucker, whoever wanted to... You looking for a fight, pussy? God damn it!
Looks like we're ready to hit the cartel again. Superlative work, officer. Now we're ready. Hey, boo. I feel like going to a movie. Okay, sending some coordinates your way. Jo, okej. Tu vám idem ukazovať, dnes sa nenahrával zvuk, tu vám idem ukazovať, kde sa v týchto setupoch spawnuje ten terabyte, takže tu vám ukazujem, že sa mi spawnuje prvý, tu sa mi, tam sa spawnuje druhý, jo, tu, bola kde tam, presne tam som aj ukázal. Pôjdem aj na tie miesta, než sa nebojte. Jo, potom ten laptop je 100% tam. Takže tu idem na tie miesta. Takže tak zdravím, pardon, nefungoval mi nejakého z dôvodu proste mikrofón. Stáva sa, takže tuto je Clockymel Farm, raid, setupy, hlavné videjko, čo sa týka setupov už je vydané. Takže dávam pravo hore toto odkaz na ňo, alebo čo to je proste, aby ste sa mohli prekliknúť na to video, keď vás zaujímajú setupy. Budem rád, keď dáte odber, like a užívajte si video. A zaverte si nejakú dobrú maminku tomu, jo. Takže tu ukazujem rovno s mojím okecávaním, že tu je ten prvý terabajt, jo, kde som presne povedal. Jo, takže tu vám ukazujem presne na mape, jo, tuto je. No. A ja idem na ten. Toto je prvý, sa mi zdá. Druhý je o kúsok vedľa. Takže nenechte sa rušiť, ja vám budem ešte do tohto videa trochu kecať. Samozrejme, to by som nebol ja, ale to si ukážeme. Jo, ešte chcem vám dopovedať, že tie terabajty nie sú 100%. Vidíte, že vám ukazujem 3 miesta, kde som presvedčený, že sa 100% spawnujú. Jo, takže tam bol prvý, toto je druhý, a tam, kde ho mám ja, bol tretí. Jo, nechte sa rušiť, ja vám budem ešte do toho kecať, ešte raz sa opakujem. A ideme na ten tretí. Leak. Tu ma zabijú. Jo, takže tu som bol úplne prekvapený, že ma to zabilo. Nepochopil som to. To sa mi ešte v živote nestalo. Fúha, akože. Musel som sa po celej mapy som sa musel trepať. Však uvidíte. No, pozrite. Úplne na začiatok ma to dalo. Strašne veľa čo.
Jo, inak FPS-kami budú dropovať, lebo proste hra na najvyššej grafike a keď hráte na najvyššej grafike a plus natáčate, tak to je strašné lačo. Jo, tu som zase už prišiel, jo, nechte sa rušiť. Taký pekný driftík som tu dal do petardy, jak sa vraví. Dobre, no. I guess an inconspicuous locale is a necessity when you're in possession of your very own military-industrial complex on wheels. Tu už ma to našťastie nezabilo, jo. Takže bolo to už také chillik. Na to som to už proste som zostrelil tých dronov a išiel som dovnútra. Ten hackovacia blbosť je tam 100%, nemusíte báť sa, že by tam nebola, alebo že by bola na nejakých iných miestach. Nebojte sa, jo. You got it? Excellent. That device is our key to commandeering the train and other fun besides. Dobre, takže blížime sa pomaly do tej lokácie, nebojte sa tam, ten laptop je tam 100%, jo. Dám vám takú dobrú radu do života, keď robíte tam setup. Netrapte sa tým ako ja, vidíte, tu vám ukáže obrazok, takže bude tu, alebo tu, alebo tu, jo, ale v mojom prípade, alebo ešte môže byť tam, ne, tam nebýva, tu býva ešte, ale v mojom prípade je to tam, no nic. Ešte to môže byť hen tam na tom, no tam, kde som ukázal. Ale v mojom prípade, v mojom prípade to tam je tuto, jo. Takže tohto typka, prosím vás, proste tak, to urobte a vidíte, máte laptop. Alebo stačí vystreliť do vzduchu a on sa ukáže. A stadiaľ, kam tá červená bodka ide, tak zvyčajne tam je ten laptop, jo. No, dobre, pardon, zapozeral som sa do mobilu, lebo kamarát mi napísal, jo. Dobre. Máme laptop, máme terabyte, takže teraz máme ísť do Cartel's Compound. Táto misia je docela otravná, lebo môžete tu tu som dobrý driftík dal, môžete zomreť, jo, proste si pôjdete úplne od začiatku, akože hentam, kde som sa predtým spawnul, keď som išiel do toho terabytu, ale proste, no, vidíte. Ja som tu zomrel, jo, taký fun fact, jo, takže vidíme. By the way, toto auto je teraz aktuálne, keď toto pozeráte video aktuálne, tak 25. toto video vychádza, ja to strihám, točím 24. Takže toto auto, čo mám, tak toto je Price Right Challenge. Takže buď to je od piatka do piatka, nezisťoval som si to, ale jo, keď sa umiestnite s kamarátom, alebo proste random, keď proste pôjdete do Quick Job, tak tam to budete mať. Odporúčam vám Drag Race. Musíte sa umiestniť top 5, jo? Alebo proste niečo také. Takže toto auto má dobrý grip na ceste, alebo jak to mám povedať, proste dobrú trakciu, hej. Dobrú trakciu na ceste a je docela pomer je proste dobre, rýchly a takéto veci, no. Tu zabijam týchto bodyguardov. Je to ťažké, no. Neviem, či som tu zomrel, alebo nie. Vidíte? Tu mi vypadol kľúč. Áno, vidíte správne, od vlaku.
prosím vás, nebuďte tak sprostí ako ja a zabite tých bodyguardov poriadne, lebo sa vám to niekedy pomstí. Jo. Zabijeme tohto. Killneme ešte týchto dvoch, lebo títo dvaja majú fakt, že dobrý aim. Ešte tohto nevedel sa ani, že tam je. Jo, a okradnite vláčik. Potom logicky... No dobré, ja som čaptavý, nevidel sa nastúpiť, áno, ešte vyskoč, bože môj. Ešte logicky je tam, že Včkom sa idete dopredu, jo, tam vám to vyskočilo. Včkom idete dopredu, Včkom zabrzdíte. Hold, proste pravým zamierite a no, a proste ľavým otočíte. No, tam vám ešte vľavo hore vyskočí tam taký červený kruh na tej minimape. Tuto, keď vstúpite, tak máte zmačknúť Ečko, aby ste nezdržovali premávku. No. Títo tu NPCčka na tých autách, o to sa nemusíte úplne starať, lebo vám nič dosah, že neurobia. Jo, môžete si tam trénovať aim na tom, ale také nechcete si minať. Nechcete si minať náboje, tak na čo? Počkaj, neviem, či som... Mne sa to strašne pletie, ale sa mi zdá, že tu som neskapal. Jo. Tuto helikopteru môžete v úplne pohode prejsť. Jo, boom, orbit boom. No, level 99, inak dosť v pohode to dáva XPčka. Takže, prečo nie? A toto je doslova, že najlepší heist, dá sa povedať, alebo ja neviem čo to je, hovorte si tomu ako chcete. Kde sú jednoduché setupy a jednoduchý heist. Takže tak, no. Zdá sa, že ja som nezomrel tuto, ale podarí sa vám zomrieť, jo. Mne sa napríklad veľakrát podarilo zomrieť. Takže tak, no. Takže ešte zoberete zo sebou toto auto. Jo, no, utekli ste s vlakom. Gratulujem. Keď to dokončíte, tak vás to teleport dá úplne do ryti, takže musíte dosť dlho cestovať. Ja vám to vystrihnem, aby ste nemuseli trpieť. Jo. Ok, tu sa blížime do docela dôležitej časti videjka. Jo, takže tu v tomto setupe som vám vravel, ale tým pádom, že mi nefungoval mikrofón, blablabla. Jo, proste si to, tento setup je veľmi dôležitý. Jo. Takže... Ja to sa vie to načítať, ja môžem to vystrihnúť, lebo, no to je jedno. V tomto setupe je veľmi dôležité, lebo si tu vyberáte zbrane a gíry. Jo, Vincent vám pošle proste obrázky, že ktoré zbrane chcete. Ja osobitne preferujem 3, 2, 1, C-čko. Jo, C-čko je veľmi dobré. Máte tam AP pištolku, máte tam, no tam to ukazuje, máte tam AP pištolku, máte tam vlastne taký minigun, čo je AR-ko, neviem, jak to mám popísať, ale proste to strieľa ako minigun. Jo, neviem, jak sa to volá. Má to veľmi veľký zásobník, má to samozrejme brokovnicu silencnutú, keď chcete to robiť potichu, odporúčam tento loadout. Takže... tak no, takže tento loadout je vlastne najdôležitejší.
A samozrejme potom ešte je gateway vehicle, to je tiež veľmi dôležité. Ale to už mám natočené. No, takže keby vás zaujímalo videjko, kde to vykradám, ten Clerkenwell Farm, tak máte to už na kanále. Jo, to je ešte tak. Back up! They see you. Watch out. No, tu ma zabili. Neviem, ako sa to stalo, proste zabili ma. Toto je tak trochu pre lepších hráčov, alebo keď nie ste sprostí ako ja. No, proste ma zabili, no. Čo už sa dá narobiť? Hold, no. Takže nespavne vás to úplne preč, spavne vás to tuto v tejto... Toto... Jo, ale tak... Čo už narobíte, no? Sending you some visual idea of our Takže ideme tam znovu. make sure to familiarize yourself. Takže tak, no. These guys Dávajte si bacha, no. Lebo títo sú docela sú silní. Alebo ja sú iba sprostí. reports here about some gangs in the area. All of them carrying illegal weapons, armor, and masks. You decide who the lucky criminals are today. All we need is one cache of weapons and one stash of gear. You know what we need. Weapons, masks, and armor that can't be traced to us. Decide who you want to hit. Contact lost! They're on to you. Expect some serious pushback. Do not underestimate how much you have fucked their shit up. They'll be right behind you. I've lost visual on ESP! I'm reloading! No, inak to, keď toto zoberete, tú krabičku, tak tam sú zbrane. A tu vám ukáže, či vám vyhovuje, keď zmačkete ten alt, tab a medzerník, tak vám to ukážete zbrane. Ak vám nesadnú, môžete kľudne robiť Ačko alebo Bčko. Ale tak mne docela sadnú, jo, to je inak ten prezlek, keď je taký vojenský, taký fashioný. Jo, takže tak, no. Takže vyskúšajte si to. Ak vám nesadnú tie zbranie, pre mňa, za mňa, robte si čo chcete. Ale tak podľa mňa sa docela v pohode, jo. If you're feeling voracious, you can hit more than one gang and seize any extra equipment. Whatever you get, we'll make sure it's available to you when we hit the factory. Any gangs you trifled with will have reinforcements waiting if you ever return. Jo, inak, pardon, tu sa mi nepodarilo úplne to dobre vystrihnúť, to nevadí. Jo, to iba potvrdíte tie zbranie, že či vážne tie zbranie chcete a či nie. Ak chcete ich, tak potvrdíte, ak ich nechcete, tak tým pádom pôjdete na tie Ačko alebo Bčko. Jo. No nezachytil som to tu, lebo proste som blbec a nevedel sa to dobre vystrihnúť, jo. Ale tak, čo už. Tu následuje ďalší dôležitý setup, čo sú auta, čo sa volá Hit and Run, sa mi zdá. Jo, toto je predposledný setup. Uistite sa, že tieto setupy všetky robíte sami. Ak chcete to robiť s kamarátmi kľudne, ale Clerkenwell Farm, Raid, či Haze, či čo to je, robte sami. A že vraj, keď to budete robiť dvaja, tak dostanete buď polovičný cut, čo je 250k pre každého, alebo nedostanete nič, neviem, nie som si istý. Tentokrát si vyberajte 3, 2, 1, Bčko. Jo, Bčko je jedno z najrýchlejších týchto troch. Jo,
neviem prečo tu stojím. Asi som išiel na vesko. Jo, takže z týchto troch to je najdôležitejšie. Security around it. Watch your six. Jo, takže tu sa blížime pomaličky k cieľu, tu vám ukážem mapu, takže buď jedno auto môže byť tu, alebo môže byť tu, to je jedno auto. Na spawnere môže byť tam, tuto presne, alebo tuto. Ja ho mám tuto, takže nehľadajte ho zbytočne, môžu byť teda dve lokácie, tiež nie je 100%, že bude na tom danom mieste. Jo, takže tu proste si čapnete auto, zaparkujete, jo. Zoberiete si svoje AKčko, lebo ja som nebol v AP pištolke náboje. Zneživíte týchto NPCčka. Jo. Hlavne nezomrite. Neviem, či vás to teleportuje úplne na začiatok, alebo nie. Zneužite, proste dajte dole túto helikoptéru. Nech vás neotravuje. Dajte dole tieto všetky NPCčka. Nech vás tiež neozdravujú. Potom odsuňte toto auto. Nech môžete dať preskočiť tieto ploty. Veľmi chytré, musím uznať, že od tých NPCčok dobre to vymysleli Rockstar Games, že musíte sa z toho dostať vôbec. Takže no. Takže to preskočíte. A pôjdete doprava na kolanice. Pozrite na ten jump, pripravte sa, jo. Keď stojíte, tak si sadnite, lebo odpadnete. Pozrite, dobrý. Dokumentov od 1 do 10, prosím vás. Jo, a pôjdete rovno po týchto kolaniciach, jo. Potom tam je taká odbočka, tu sa mi to seklo, lebo mám to na najvyššej grafike, ako som vravel. Neviem, či som ho vravel, nepamätám si. Jo, pôjdete iba rovno. Keď bude taká proste, keď bude taká rozdvojka, tak pôjdete iba rovno, jo, iba rovno. Tak toto je, dá sa povedať, rýchlejšie aj bezpečnejšie. Ja, tu bola tá rozdvojka. Jo, takže tak toto je rýchlejšie aj bezpečnejšie pre vás a budete iba sledovať mňa. Jo. Takže tak. Jo, takže to budete celé rovno. Iba budete vlastne sledovať kolanice, jo. To som to strihol. A toto sa stáva iba profesionálom, jo. Nikomu inému, iba profesionálom. Jo. Takže ja som iba katol, nech to video nie je zbytočne iba cesta. Mohol som vám to zrýchliť, ale tak to je jedno teraz. Tak stáva sa, že to auto je také zničené, že proste pôjdete k tomu najbližšiemu mechanikovi, čo je nedaleko. Jo. Takže ak nepôjdete k mechanikovi, paráda, môžete ísť rovno do garáže. Takže tu pôjdete dovnútra do tej garáže a tuto potvrdíte, že chcete vážiť toto auto znova ako pri tých zbraniach. Takto to vyzerá. Otvoríte mobil, pôjdete do SMS, potvrdíte to. No. Tak absolútne sa nebojte o to auto, že je zničené, to sa opraví samo. Takže tak, teraz nasadnite do tohto vozidla a pôjdete.
pôjdete proste preč z arény. A tak ste zase splnili ďalšiu misiu. Jej. Gratulujem. Tak tuto mi volá, kde bípne, alebo bípla už mi toto správa. Dobre, takže po tejto misii vás to hodí sem, logicky, takže musíte cez celú mapu, aby ste zase išli k Vincentovi. Ja som to ako blbec išiel som dlhšou trasou. Keď pôjdete opačne, tak pôjdete to kratšou. Jo, iba ja som blbec. Ja vám to strihnem, nech to video není zbytočne krátke. A toto bol predposledný setup. A takže tak. Excellent. Takže blížime sa k poslednému setupu, čo je, že musíte získať keykartu a zabotovať, alebo jak to mám proste odpojiť, proste odprevádzkovať auta, čo dodávajú tie hopšup-prašky. Jo, ešte raz pripomínam, tieto setupy robte sami, alebo s kamarátmi a potom hajs samotný vchoďte sami. Aby ste dostali 500k. No táto misia, ak neviete, je veľmi dobrá pre začiatočníkov, vy robíte si 500k, takže keď to pôjdete, že 4 krát, mali by ste mať 2 milióny, ak sa nemýlim. Hej. Takže tak, dostali si hacking device, tu pôjdete k takým 2 dodávkam a hacknete tú lokáciu, kam máte ísť. Jo, takže ja už som pri tej dodávke, som vám tu katol. Jo, máte zmačknúť Ečko, aby ste hackli túto dodávku. To je jedno, že do nej búrate, ona maximálne po vás vystrelí. Jo, máte 2-krát ju hacknúť, aby ste zistili tú lokáciu, nepýtajte sa ma prečo. Jo, takže tu proste hacknite aj tú druhú. Potom vám to ukáže tú lokáciu. Tie lokácie sú 3, ale to vám ukáže na GPS-ke. Ja som úplne niekde inde. Každý má niekde inde. Asi. Neviem. By the way, tieto misie je docela dôležité, keď máte tlmič. Ak nemáte tlmič, nevadí. Preto tlmič, lebo keď chcete to robiť nenapadne, tak proste musíte zabiť potichu všetkých tých bodyguardov, či čo to je, tých cartels, či čo to je. Jo. Takže tak, no. Pôjdete teda donútra a túto proste vyzabijete všetkých týchto bodyguardov. Jo, pomaly, ale opatrne. Ja mám samozrejme na všetkých zbraň tlmiče, takže mne to nerobilo problém. Potom pôjdete sem do také miestnosti, potom vypnete proste kamery, wipe out CCTV, proste vypnete úplne kamery a záznamy, aby vás, keď pôjdete potajomky, tak aby vás nespoznali. Ja mám potajomky už to urobené, takže ja už to mám odfajknuté. Nič za to nedostanete. Inak tie keykarty sú buď v týchto dverách, do ktorých idem, alebo úplne na konci. Takže tak. Alebo v týchto dverách, kde idem. Inak zoberte tento drill, čo tam je to zelené. No, takže tak. Takže buď v tomto, alebo v tom prvom. Logicky. Takže zoberte tento drill a choďte drillovať. Proste odomknite toto a zoberte tú keykartu. Tak fun fact, v tých skrinkách je 5000, takže keď zoberete, tak mali by ste mať dokopy 30 000, ak sa neviem, alebo neviem, nejako tako. Takže tak. Takže nie tu hneď druhého padla keykarta, takže ja peniaze nepotrebujem, takže som to skipol. Potom, keď získate tú keykartu, tak pôjdete k tým autám a sabotage the cartels deliver truck, jo, tieto všetky tie auta, čo sú tu,
tak to proste otvojte tie káble, aby neboli pojasné. Jo. No, takže tak no. Okay, I hope you're ready for Tak, the fight. keď chcete ísť potichu, tak proste pojete k tomuto autu. Ja ho mám zamknuté, lebo som niečo spravil zle. Ja ho mám zamknuté. Proste pôjdete a odovzdáte to Vincentovi. Tým pádom, že mne to nejde, tak ja nasedím do svojho osobného auta a pôjdem tam toto. Samozrejme musím ešte týmto utiecť, lebo som niečo zle urobil, takže ja týchto zabijem a tým sa táto misia ukončí. Takže, a musíte ich zabiť, jo? Nemôžete im utiecť, takže tak. Jo, takže takto zabijete a tým pádom splníte tú misiu. Takže toto boli všetkých 6, či koľko tam je tých setupov, vidíte, že som dostal 10 000, lebo som otvoril tých dvakrát, aký potrebujete peniaze, nech sa páči. Takže keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber. Toto video mi vážne dlho dalo zabrať, takže tak. Dajte zvonček, nech vám neutečie žiadne video. Takže my sa vidíme u ďalšieho videa. Ahoj!